Ja nezačnem obligátne tým, že poďakujem za pozvanie, pretože som sem pozvaná nebola. Ale keď som zistila, že Fórum nezávislých názorov pokračuje, tak som sa cestou webovej stránky prihlásila a obratom mi potom bolo teda umožnené, aby som sa zúčastnila aj aktívne. Takže ja by som to považovala za taký vzájomný ústretový krok, čo vidím ako pozitívny signál, že nejaká rozumná reč medzi farmaceutickým priemyslom a zdravotníckou verejnosťou a konštruktívny dialog o niektorých problémoch, ktoré sú s našimi vzájomnými vzťahmi spojené, by naozaj mohol začať prebiehať. Ja som sa osobne rozhodla, že sa tohoto podujatia zúčastním aj z toho dôvodu, že posledné 2 roky a vo farmaceutickom priemysle pre vysvetlenie pracujem 20 rokov, z toho 13 rokov ako výkonná riaditeľka som bola Asociácie originálnych firiem. Sa ten verejný a mediálny priestor začal podľa môjho názoru až zamorovať takou veľmi neadresnou kritikou nekalých aktivít farmaceutických spoločností, ktorá nepomáha riešiť problém, nepomáha ani farmaceutickému priemyslu, nepomáha ani lekárom a nepomáha ani pacientom. Takže my by sme boli veľmi radi, keby sa to podarilo nejakým spôsobom naštartovať do takého konštruktívneho dialogu a spoločného riešenia niektorých tých problémov, ktoré sú na stole. Na začiatok, ako som už spomenula, ja pracujem v tej asociácii výrobcov originálnych liekov. My sme vznikli v roku 1997. Sú to výlučne veľké nadnárodné spoločnosti s vlastným výskumom a vývojom. Momentálne ich tam máme 17, čo predstavuje 55% celého trhu s liekmi na Slovensku. A od roku 2004 sme riadnym členom Európskej federácie farmaceutického priemyslu. Tu nás sú vymenovaní niektorí tí naši členovia. Určite s nimi vo svojej praxi prichádzate do styku aj s ich výrobkami a liekmi. Čo bude obsahom mojej prezentácie? Na úvod by som sa tak teoreticky rada zmienila o tom, ako pristúpiť k riešeniu toho nášho spoločného problému. Ďalej by som sa zaoberala právnymi a etickými rámcami, v ktorých naše interakcie prebiehajú. Potom by som popísala stručne, čo sme za tých 13 rokov urobili my. A možno by sme sa potom spoločne mohli hlavne v diskusii zamyslieť nad tým, čo robíte vy a čo by sme mohli robiť spoločne. Ako riešiť problém? No, tu je taká úplne klasická manažerská schémička krokov, pomocou ktorých sa rieši problém. Prvý krok je definovanie problému, analýza problému. No, podľa môjho skromného odhadu sa asi ten rok alebo 2 pohybujeme stále v tom bode 1, možno, že aj v bode 2 a bolo by asi vhodné sa teda pohnúť trošku ďalej, pretože to, čo som na začiatku povedala, že všeobecné reči len zamorujú priestor a samotný problém neriešia, asi není dobrý prístup. Právne a etické rámce. Rada by som o tom hovorila, pretože niekedy mám pocit, že nie je úplne jasne pochopiteľné, aká je úloha práva, aká je úloha etiky v našich vzájomných vzťahoch. Niekedy sa tie veci zamieňajú a oni úplne zamieniteľné nie sú, aj keď samozrejme spolu súvisia a napája ten jeden systém právny, ten druhý systém morálny a etický a naopak. Vzťahy medzi nami, čo ja som nazvala odborná verejnosť a farmaceutický priemysel, samozrejme teda prebieha v nejakom prostredí. Jednak je to makroekonomické prostredie, o niektorých elementoch hovoril môj predrečník. Potom je to prostredie toho príslušného trhového segmentu a jeho konkurenčných síl, čo sú napríklad niektoré terapeutické oblasti liečebné, ako je napríklad kardiológia, onkológia a mnohé iné. To sú vlastne tie vaše špecializácie. A ďalej sú to také až mikroekonomické prostredia, ktoré sa týkajú konkrétnej firmy, jej finančných a personálnych možností,
v spolupráci s konkrétnym lekárom alebo s nejakým zdravotným poskytovateľom. Tie interakcie, ktoré sú v tom prostredí, potom ovplyvňujú pravidlá, ktoré môžu byť buď teda právne, čo je právny systém štátu a normy, ktoré v ňom platia, to, čo nazývame legislatíva, alebo sú také nepísané pravidlá, vlastne morálka, etika a samoregulácia. Právny rámec vzťahov je daný dvomi právnymi systémami. Momentálne na Slovensku je to naše národné právo a netreba zabúdať na to, že sme členmi Európskej únie. Podľa článku 12 ústavy je európske právo nadradené plne slovenskému právu. A síce v oblasti zdravotníctva je to tak, že máme určitú samostatnosť, nie je to zdieľaná kompetencia, ale oblasť bezpečnosti a verejného zdravia zdieľaná kompetencia je. A tam patria aj smernice, ktoré hovoria o použití liekoch. A v tejto smernici sa nachádza aj časť, ktorá hovorí o reklame liekov. A to už priamo potom súvisí s tým, akým spôsobom sú nastavené naše vzájomné vzťahy. Právny systém a právne normy majú takú vlastnosť, že sú záväzné a sú všeobecné. To znamená, že platia úplne pre všetkých a navyše sú ešte aj vynútiteľné štátom, pokiaľ to právo je urobené dobre a sú tam nejaké sankcie a proste je to nastavené tak, že sa to nejakým spôsobom dá z toho zákona príslušného odčítať. Na rozdiel od toho morálka a etické normy vynútiteľné štátom nie sú, nemusia byť dokonca ani formalizované, niekedy sú to len obyčaje, neplatia pre všetkých, niekedy sú spísané do tzv. Etických kódexov a ich hlavným princípom je dobrovoľné dodržiavanie a rešpektovanie sankcií, ktoré sú v tom príslušnom kódexe alebo v tom nejakom zvykovom obyčaji dohodnuté. Ja som si tu tak dovolila nejak graficky znázorniť, že kde sa vlastne potom my nachádzame v rámci tých svojich interakcií. Ideálne by sme mali byť niekde v strede v priesečníku zákonov, etických pravidiel a to tretie modré sú tzv. Štandardné operating procedures, ktoré niektoré nadnárodné farmaceutické firmy majú veľmi prísne, majú ich dokonca prísnejšie, ako sú naše etické kódexy a prísnejšie, ako sú zákony tej ktorej krajiny, v ktorej pôsobia. V praxi to ale potom niekedy vyzerá takto, pretože samozrejme tie právne normy, ani etické kódexy, ani operačné postupy jednotlivých firiem nie sú dokonalé. A čím sú nedokonalejšie, tak tým je horšie sa v tom orientovať a z toho potom vyplývajú tie rôzne poruchy a nedodržiavania a hľadanie tých zón, kade sa dá uniknúť niekde úplne mimo ten systém. Je to asi normálne a ľudské a nedá sa to nikdy úplne 100% nastaviť. Postupom času sa to dá vylepšovať. Ja by som rada ešte upozornila na jeden taký aspekt vzájomného vzťahu práva a etiky. A síce, že sa hovorí, že právo je minimum etiky. To znamená, že to, čo máme v zákonných normách, je vlastne len nejaké etické minimum, ktoré by malo byť štandardom. A keď hovoríme o nejakých skutočných etických pravidlách, tak tie by mali byť vždy nad rámec zákona. To sú tie zelené stĺpce. Tam, kde sú tie otázniky, je potom naozaj otázne, že či je to vôbec ešte etické, keď je to aj nezákonné, alebo je to len na tej rovine, ako je zákon. Hovorím o tom preto, že naozaj aj v praxi na Slovensku je krásny príklad toho, že to asi není zrejme ani zákonodárcom, pretože súčasťou zákona o poskytovateľoch je etický kódex zdravotníckeho pracovníka, čo je vlastne úplný nezmysel, pretože keď je to etický kódex, tak to má byť niečo nad rámec zákona a v momente, ako je to súčasť zákona, tak je to zákonná norma, je to zákon a není to etický kódex. Pokiaľ viem, tak Slovenská lekárska komora ten etický kódex ešte ani nejak hlbšie rozpracovaný nemá. V rámci tých dohôd, ktoré boli minulý rok, myslím, že sa na tom teraz pracuje. Prečo o tom hovorím?
pretože prejdem do tej časti druhej, ktorá sa týka toho, že ako funguje farmaceutický priemysel, aspoň tá časť, ktorú zastupuje naša asociácia. My sme už v roku 2000 urobili konferenciu, ktorá sa volala Lieky a korupcia. Konala sa v hoteli Kyjev, bola otvorená pre verejnosť, zúčastnili sa toho vtedy novinári, myslím, že aj niektorí politici. Ja som totiž v mojom počítači našla 12 rokov starú prezentáciu, z ktorej je aj ten humorný obrázok, ktorý tam je. Prezentáciu som si pozrela a okrem toho, že som sa zasmiala na tom, ako sa vyvinul grafický dizajn softvéru PowerPoint, pretože všetko bolo vtedy strašne farebné a kreslené, tak som nakoniec z toho mala celkom príjemný pocit, pretože som zistila, že tak 30% problémov, ktoré sme tam vtedy pomenovali, sa nejak pozitívne posunulo. Čo ma ale nepotešilo, bolo to, že 12 rokov po tejto našej konferencii v súčasnej dobe by sme si nedovolili takúto konferenciu zorganizovať. S takýmto názvom, otvorenú pre novinárov, pretože asi by nás úplne roztrhali na kusy. Nejaký podobný pokus bol minulý rok, bola konferencia o transparentnosti, ale tá bola položená, povedala by som, takým nejakým širším spôsobom. Ja som to sem zaradila preto, že som vám chcela ukázať, že my o tom probléme vieme, my sa mu ho nevyhýbame, my sme ho svojím spôsobom aj pomenovali. Aj keď ako budúci právnik by som rada povedala, že tá korupcia v tom názve tam bola prehnaná, pretože ako už teraz viem, tak korupcia je trestný čin a to je vážna vec a s tým treba zachádzať iným spôsobom a nedá sa to riešiť v rámci správneho konania. Na to je trestný poriadok a orgány činné v trestnom konaní. A tohto rozdielu si treba byť veľmi vedomý a preto to slovo korupcia treba používať opatrne. Ideme ďalej. Takže tu je taký malý prehľad, čo sme od nášho vzniku urobili my. Etický kódex bol vždy podmienkou členstva v našej organizácii. Od roku 2003 sme členom Rady pre reklamu. Rada pre reklamu sa zaoberá hlavne televíznym a rozhlasovým vysielaním, takže tam sa vlastne riešia otázky voľne predajných liekov. Od roku 2004 sme členmi FPA a prijali sme za svoj aj etický kódex FPA. V roku 2004 sme urobili jednu veľmi dobrú vec, že sme iniciovali vznik spoločného etického kódexu farmaceutického priemyslu na Slovensku a spoločnej etickej komisie, čo vlastne znamená, že sme tie ostatné asociácie farmaceutického priemyslu združili do jedného telesa s jedným kódexom. Takže vlastne ten kódex teraz pokrýva 90% firiem, ktoré operujú na Slovensku. V roku 2006 sme dokonca podpísali spoločné vyhlásenie o vzťahu medzi lekárskou profesiou a farmaceutickým priemyslom, a to aj so Slovenskou lekárskou spoločnosťou, aj so Slovenskou lekárskou komorou. Tie dokumenty sú pomerne obsiahle a môžete ich nájsť na našej webovej stránke. A keď si niekto nájde čas, tak bude určite veľmi prekvapený, že ako podrobne a aké všetky oblasti sú tam riešené. Rada by som ešte upozornila na niektoré špeciálne kapitoly v tom našom etickom kódexe, lebo to je asi 100-stranový dokument. V kapitole 7 sa zvlášť venujeme vzdelávacím aktivitám, v kapitole 8 organizácii výskumu, aj neintervenčným klinickým štúdiám. Potom je tam zvláštna kapitola pre vzťahy s príslušníkmi odbornej zdravotníckej verejnosti. To pokrýva napríklad sponzorovanie rôznych edukačných aktivít, kongresy a podobné veci. Potom tam máme zvláštnu kapitolu pre vzťahy s organizáciami pacientov a minulý rok sa nám dokonca podarilo inkorporovať do toho kódexu niečo ako lobbyingový kódex. To znamená, že máme tam aj pravidlá pre dialog a rokovanie s osobami s rozhodovacou právomocou. Tie dve modré odrážky, teda tie dve kapitoly, majú dokonca povinnosť
takú, že firmy, ktoré spadajú pod pôsobnosť kódexu, musia o niektorých aktivitách, o sponzorovaní pacientských organizácií, o rokovaniach s osobami z rozhodujúcou právomocou informovať na svojich webových stránkach. Ďalej je tam zvláštna kapitola pre vzťahy s verejnosťou a s médiami. Teraz jedna vec, ktorá samozrejme asi skresla otázka vo vašej hlave, že ako je to s vymožiteľnosťou a transparentnosťou činnosti tej etickej komisie, pretože asi ste nikde nič nevideli o tom, že čo tá komisia vlastne robí. Ona je vlastne orgánom dozoru. Sú tam zastúpení aj traja externisti, niektorí sa menia, niektorí sú tam trvalejšie. Každý rok komisia vydá správu o činnosti. Každý rok urobíme školenie pre našich členov. A minulý rok sme zaviedli dokonca povinnú certifikáciu cez web testy, ktoré platia 2 roky. Niektoré firmy sa certifikujú úplne celé, niektoré firmy certifikovali pracovníkov, ktorí prichádzajú do styku so zdravotníckymi pracovníkmi. Musím povedať, že tie správy nie sú verejné. Správy sa distribujú len pre členov asociácií a sú zaslepené. To znamená, že na tých miestach, kde by bolo konkrétne meno lieku alebo firmy, tak je nejaké XXX a YY. A ten dôvod je práve to, že my máme veľmi vážne a dôvodné obavy z neadekvátnej interpretácie externého prostredia, čo by vlastne znamenalo pre tú postihnutú farmaceutickú spoločnosť neadekvátny trest, pretože otázka renomé je pre farmaceutické firmy veľmi citlivá záležitosť, zvlášť pre tie veľké nadnárodné koncerny, ktoré sú akciovými spoločnosťami, ktoré sú kotované na burzách. Cieľom etického kódexu a etickej komisii by totiž mala byť zmena správania a nie zničenie nepriateľa. Teraz prídem k tej časti, ktorá sa týka práva a tej tzv. Protikorupčnej legislatívy, ktorú som dala do úvodzoviek, už z tých dôvodov, ktoré som spomenula, pretože to slovo mi príde neadekvátne v tomto kontexte. A to z roku 2004. Tá prvá legislatíva bola vlastne akoby, ktorá sa začala venovať niektorým aspektom vzťahov zdravotníckej verejnosti a farmaceutického priemyslu za Zajacovej reformy. A druhá vlna bola minulý rok. Rada by som upozornila na to, že zákon o liekoch a o reklame čerpá v mnohých ustanoveniach z nášho etického kódexu. A bolo to v tom poradí, že oni to prevzali od nás a prevzali celé odseky. My sme dokonca boli oslovení v istom štádiu, aby sme im dali k dispozícii celý etický kódex, ale z dôvodov, ktoré som vysvetlila, že etický kódex je etický kódex a zákon je zákon, tak sme povedali, že nie, my chceme mať etický kódex, pretože môžeme s ním ďaleko flexibilnejšie pracovať, ako by sme kedy mohli pracovať so zákonom. Takže nová legislatíva z roku 2011, zvlášť zákon o liekoch, bol bohužiaľ urobený bez konzultácie s odbornou verejnosťou a farmaceutickým priemyslom. Bolo to trošku iné, čo sa týka zákona o rozsahu. Tam určitá komunikácia prebiehala, ale čo sa týka zákona o lieku, nič. Nestretli sme sa a naše pripomienky neboli vypočuté. Výsledkom toho bolo, že ten zákon je skonštruovaný dosť nešťastným spôsobom v niektorých ustanoveniach. Je tam množstvo chýb a nejasností a z toho vyplynula potom v praxi veľmi zložitá implementácia. My sme sa teda snažili o konštruktívny prístup, podali sme množstvo pozmeňovacích návrhov, ktoré by uľahčili implementáciu a nejakým spôsobom zjednotili aplikáciu tých pravidiel v praxi. Nakoniec sme sa toho podujali interne a pre členov našej asociácie sme tento rok vypracovali také 3 odporúčania, ktoré sme potom distribuovali našou internou poštou k ním. Aktuálne my sa pripravujeme teraz na prijatie nového kódexu Európskej federácie farmaceutického priemyslu,
ktorý sa bude týkať odkrývania transferov rôznych peňažných a nepeňažných plnení pre zdravotníckych pracovníkov. Ten kódex by mal byť odsúhlasený v júni roku 2013 na valnej hromade a potom by mal byť asi behom 2 rokov prenesený do národných asociácií. Inšpiráciou bol vlastne protikorupčný zákon z Veľkej Británie a zo Spojených štátov, tzv. Sunshine Act a Anti-Bribery Act britský. So Slovenskou lekárskou komorou a Slovenskou lekárskou spoločnosťou spolupracujeme na implementácii platnej legislatívy. Pokúšame sa dať teraz dohromady vzorové sponzorské zmluvy, ktoré by proste zahrňali aj také podmienky spolupráce, ktoré určujú naše etické kódexy. A momentálne sme aj v komunikácii s Ministerstvom zdravotníctva ohľadne pripravovaných zmien legislatívy. Veľa informácií ďalších podrobnejších môžete nájsť na týchto adresách. Tá prvá je Európska federácia a tá druhá je adresa našej asociácie. A toto nechám otvorené, pretože v programe som si všimla, že vystúpia ešte aj niektorí páni z Fóra nezávislých názorov a dúfam, že prídu s niečím, čím dokážu prispieť tak, aby sme dokázali spoločne nažívať v mieri a pre blaho pacientov. Ďakujem za pozornosť.